knižných alebo filmových hrdinov z detstva, no pamätám si, keď som čítal knižku o Indiánoch a pirátoch, tak to boli také hrdinovia, ale nejako zásadného hrdinu, ktorý by ovplyvnil moju budúcnosť, takého nemám. Ak mám byť úprimný, tak bola to zhoda náhod. Ja som, priznám sa, nikdy nechcel byť vedcom. Ja som teda študoval na farmaceutickej fakulte a som si robil diplomovú prácu na jednej super katedre, kde boli super ľudia a tam som videl, že toto môže byť zaujímavá alternatíva pre moju budúcnosť. Tak to bola asi taká náhodná udalosť a nemyslím si stále, že by veda mala mať nejaké rozhodujúce miesto v mojom živote alebo niečo, čo je nenahraditeľné. Nenahraditeľné veci sú zdravie a rodina. Veda je súčasť života, súčasť spoločnosti, tak ako mnohé iné povolania alebo zamestnania. Čiže robím túto prácu, lebo ju mám rád, ale viem si predstaviť, že by som vedel robiť aj iné práce. Som farmakológ a ako taký sa zaoberám liekmi, ako lieky účinkujú, kedy účinkujú, prečo lieky účinkujú. Zaujíma ma, prečo lieky niekedy neúčinkujú, alebo niekedy účinkujú ináč, ako sme si mysleli, alebo niekedy dokonca účinkujú zle. Čiže ma zaujímajú mechanizmy alebo deje v ľudskom, alebo teda v organizme živom, ktoré súvisia s účinkom liekov. Asi najviac ma fascinuje entuziazmus ľudí, ktorí sa zaoberajú touto prácou. Na túto prácu asi treba naozaj povahu človeka, ktorý sa dokáže celý večer alebo celú noc zamýšľať nad tým, čo sa mu v práci podarilo. Asi je to niečo, čo človek potrebuje mať v tejto práci, takéto nadšenie. A proste taká optimistická povaha, pretože toto je naozaj taká práca. A priznám sa, neverím na čarovné paličky, verím skôr tomu, že ľudia si musia zaslúžiť svoje úspechy a to, čo chcú alebo čo majú dosiahnuť, je asi, k tomu je potrebné veľa práce a veľa snaživosti, ale pokiaľ by mala existovať nejaká čarovná palička, ktorou sa dá niečo zmeniť, tak asi by som čarovnou paličkou vyčaroval, aby všetci naši študenti, ktorí nás študujú, boli múdri a šikovní, aby sme ich nikdy nemuseli vyhodiť zo skúšky. Toto je vážna otázka. Verím tomu, že jediný pravý a originálny akčný hrdina bol, je a vždy bude Arnold Schwarzenegger. Čaute hrdinovia, ak si myslíte, že na to máte, študujte.